Miestni nechcú ropných ťažiarov, boja sa znečistenia vody, znehodnotenia pôdy a aj zníženia ceny ich nehnuteľností. Je to veľké riziko, vyzerá to ako veľký hazard, navyše nezabezpečený, bez nejakej veľkej kontroly. No, ja to vnímam ako fakt veľký problém environmentálny tiež a popri tom samozrejme tiež ma zlosti, že jednoducho tí ľudia sa nemôžu domôcť svojich nejakých práv. Obec navyše nemá ani predbežné informácie o objeme ropy, ktorá by sa tu dala vyťažiť. Keď preskumy už tu prebiehali možno 6 rokov. Teraz dostali predĺženie licencie na 2 roky. Myslím, že do augusta tohto roku. Miestni na súkromnú cestu, ktorá vedie k ložisku, stavajú zábrany. Minimálne mesiac spoločnosť podľa nich prechádzala pozemkami bez súhlasu vlastníkov. Auto pani Varianovej už niekoľkokrát odtiahli. Teraz ho zovreli aj panelmi. Postavila som ho to preto, pretože mi chýbala akákoľvek dohoda zo strany firmy so mnou ako spoluvlastníkom pozemku. Akože nesúhlasím s tým, aby na mojom pozemku ktokoľvek, čokoľvek robil bez môjho súhlasu, vedomia a dohody so mnou. Polícia tu opakovane zasahuje raz na podnet miestnych, potom spoločnosti. Tá sa koncom roka tiež stala spoluvlastníkom pozemku, cez ktorý cesta vedie. To nazvolal? Ja. Incident však nie je trestným činom. Zatiaľ evidujeme veci ako priestupky a to väčšinou buď proti občianskému spolunažívaniu alebo priestupky proti majetku. Spor pravdepodobne skončí na okresnom úrade na úseku priestupkov. Diana Murdziková, RTVS.